Tam, ta-da-da. Pozrite sa na to. Čo je to? Toto, prosím pekne, toto je smoothie. Kúpil si knihu receptov zelených smoothie. Vyzerá to fakt dobre. Čo v tom, prosím ťa, je? Same dobroty. Kel, špenát, cvikla, ľanové semiačka, chia semiačka. Chia, neviem, to znie výborné. Ale nemyslíš vážne, že to budeme piť, že? Prečo si nemôžeme dať normálne cereálie? Nestačilo, že sme prestali jesť arašidové maslo? Ešte si to neochutnali, už frflete. No, slow food je velice trendy. Z otca sa stal hipster. Áno, áno, za to môže ten kel. Jesť surové znamená rešpektovať integritu potravín, ktoré požívame, a tým pádom rešpektovať aj svoje vlastné telo. To myslí vážne. No, poďte, uvidíte, že je to výborné. Vyzerá to ako rybník, skôr ako močiar. No, každopádne to smrdí ako močiar. O 2 eurá, že to neexnete skôr ako ja. Exne toto? To až na to nemá. Kúde mám to natrm, hoci kedy? Dobre, na tri. Raz, dva, tri. Počkajte, chaleni, to je slow food. Ale ak budeš vrácať, tak sa to neráta. Vysíte mi 2 eurá. No tak malo by sa to piť pomaly, aby si užil všetky živiny, ale... No tak nebolo to až také zlé, nie? No mne stačilo to, čo som videla. A ty si svoj nevypíneš? Majko, slúbil si mi zelené smuty a nie hnedú srajdu. To by ťa vyšlo oveľa viac ako 2 eurá, aby som toto vypila. Na to nemáš. Hop, hop. Thank you.